Kakaoko, zdraví vás Banánko a vítam vás u tretieho vlogu. Dnešná téma bude, ako iste viete, je tým celý internet zaplavený, že máme majstra sveta. Áno, je to tak, máme majstra sveta, ktorý pre Slovensko vybojoval historickú zlatú medailu, za čo mu úspešne gratulujeme a dúfame, že Petr Sagan budeš mať naďalej ďalšie úspechy vo svojom živote a že to pôjde len tak ďalej. Takže Slováci, tešíme sa. Každopádne proste máme novú hviezdu na Slovensku. Peter Sagan je už dosť dlhodobú celkom dobrý a úspešný cyklista a toto som nečakala. A proste tým zapojili celý internet, takže proste Petrovi Saganovi gratulujeme k jeho úspechu a veríme, že proste bude naďalej dobrý, ako bol doteraz. A bude vybojovať ďalšie medaily pre Slovensko v majstrovstvách sveta, neviem kde ešte, no on sa v tom nevyznal. Vlastne túto historickú zlatú medailu vybojoval v americkom Richmonde, takže musel zájsť dlhú cestu, aby proste absolvoval tieto preteky a stal sa majstrom sveta, proste náš Slovák, čiže sme na ňo ale Janošík v prevedení Petra Sagana. Takže tu máme trošku niečo zo záberu videa, kde Peter Sagan robí odzemok, takže sa na to pozrime. No, tak tu ste mali kúsok niečo z toho videa. A každopádne verím, že proste nášmu Slovákovi sa bude naďalej dariť a bude mať ďalšie úspechy ako doteraz. A týmto vlastne dneskajší vlog končí, lebo nemáme o čom rozprávať a proste toto, keďže ide celým internetom, tak mi to prišlo taká ako dobrá téma. Pogratulovanie Petrovi Saganovi za zlatú medailu. A ešte nahrám jeden vlog, ale to už asi nie je dneska, ale bude zajtra. A tiež bude téma, ktorá je dosť zaujímavá. Ale to vám ešte teraz neprezradím, to sa dozviete až zajtra. Teda možno, že to natočím ešte dneska, ale vydám ho až zajtra. Tak a už sa blížime ku koncu a ak aj vy chcete pogratulovať Petrovi Saganovi, kde je o historické zlaté medaily, tak nezabudnite dať like, koment, čo si o tom myslíte. To bude asi všetko. No a samozrejme nezabudnite dať mne odber. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom videu, takže čus!